A teraz počúvaj dobre. Komunikácia je základ úspechu. Aspoň to tvrdia tie predražené príručky pre manažerov, ktoré Patrik používa ako podložku pod svoj kokainový tanier. V našej firme je však komunikácia skôr ako partia pokru so 6 esami v rukáve. Čiže každý klame každému, nikto nikomu neverí a ten, kto povie pravdu, končí s betónovými topánkami na dne Dunaja. Ako korporátne prasa hovorím jasne. Ak ti šéf povie, že dvere sú zatvorené, znamená to len to, že chce lepšie počuť, ako ti praská chrbtica, keď sa pred ním plazíš. Zober si piatok ráno 10:00. Máme náš pravidelný town hall. To je ten moment, keď nás Patrik vyženie do spoločenskej miestnosti, aby nás nakrmil rozprávkami pre dospelých. Na stene svieti obrovský nápis Transparentnosť, naša core hodnota. Patrik sa postaví pred nás, ruky má vo vreckách nohavíc, ktoré stoja viac než priemerný slovenský dôchodok a začne. Páni, budem k vám úprimný. Sme v zložitej situácii, trhy sú proti nám, regulátor nám dýcha na krk a konkurencia hra špinavo. Ale my sme rodina a v rodine si hovoríme všetko. V preklade, práve sme prejebali 3 milióny eur na pákových obchodoch s tureckou lírou. NBU nám ide po krku kvôli podozreniu z praniu špinavých peňazí a zajtra možno nebudeme mať ani na výplaty. Ale kým mi veríte tie moje sračky, môžem si v pokoji prepísať majetok. Na Panamu Patriková transparentnosť je ako sprchový záves v lacnom moteli. Je tam len preto, aby si myslel, že má súkromie, kým ťa niekto pozoruje cez dierku v stene. V našej spoločnosti má komunikácia jasne rozdelené pohlavné roly. Komunikácia smerom k mužom je agresívna, plná vulgarizmov a primitívna k análnemu sexu. Smerom k ženám je to však iný level zúfalstva. Naša interná manažérka komunikácie Andrea má za úlohu písať firemný newsletter. Andrea je 30-tnička, ktorá sa snaží udržať si mladosť pomocou kyseliny hyalurónovej a zúfalého flirtovania s vedením. Minule poslala mail s predmetom nové výzvy, nové vzrušenie. Patrik na to odpovedal pred celým ofisom. Andrea, miláčik, ak chceš hovoriť o vzrušení, tak na budúce k tomu mailu prilož svoju fotku v čipke a netie grafy o dochádzke. To jediné nás tu reálne vzruší viac ako rastúci spred na zlate. Všetci sa smiali. Andrea sa len hlúpo usmievala a upravila si blúzku. V našom svete je to považované za uvoľnenú firemnú atmosféru. Ak sa niekto sťažuje na HR, komunikácia sa zmení na tiché mučenie. HR riaditeľka prezývaná ľadová kráľovná ti z úsmevom povie: viete, v našej firme komunikujeme priamo. Ak ste príliš citlivá na humor nášho lídra, možno by ste sa mali poobzerať po meste v knižnici. Tam je ticho a nikto vám nebude dvíhať tepu. Moje dvere sú pre vás vždy otvorené, hovorí Patrik každému nováčikovi. Toto je to najväčšie klamstvo v dejinách finančníctva. Open door policy. V našom podaní znamená, že Patrik chce mať prehľad o tom, kto sú tí rebelanti, ktorí majú vlastný názor. Spomínam si na jedného juniora, volal sa Tomáš. Tomáš bol mladý, premotivovaný a veril v etiku. Raz vošiel do tých otvorených dverí a povedal Patrikovi, že náš systém komunikácie s klientmi je zavádzajúci, že im sľubujeme 10% výnos, hoci pravdepodobnosť straty je 80%. Patrik ho samozrejme vypočul, dokonca mu ponúkol cigaru. Tomáš, ďakujem za tvoju úprimnosť, presne takýchto ľudí potrebujeme, transparentných. No a o 2 hodiny prišiel Tomášovi e-mail z IT. Váš prístup do systému bol zablokovaný z dôvodu podozrenia na únik citlivých dát. O ďalšiu hodinu ochrankár vyvádzal z budovy s krabicou, ktoré mal svoj hrnček a jednu fikusovú rastlinu. Patrik vtedy poslal hromadný mail. Tomáš sa rozhodol pre kariérnu zmenu. Jeho komunikácia nebola v súlade s našou dynamickou DNA. Buďte ako Tomáš.
ak sa vám nepáči, dvere sú otvorené smerom von. Čiže ak chceš v našej firme prežiť, musíš sa naučiť dešifrovať firemný žargon. Tu je malý slovník. Musíme sa zladiť. Rovná sa, urobíš presne to, čo ti hovorím, aj keď je to totálna chujovina. Zaujímavý postreh. Rovná sa, práve si povedal najväčšiu debilinu, akú som kedy počul. A budem si to pamätať pri tvojom ročnom hodnotení. Challengeujeme status quo. Rovná sa, práve ideme porušiť 3 zákony o bankovníctve a dúfame, že nás nechytia. Feedback je dar. Rovná sa, priprav sa, že ťa pred všetkým zvozím ako sirotu a tvoje sebavedomie rozdúpem týmito mojimi poltopánkami z krokodílej kože. Čierny humor je v našej komunikácii jediný filter, ktorý bráni kolektívnemu šialenstvu. Keď Patrik povie, že budeme optimalizovať personálne náklady, my vieme, že zajtra budú na chodbách lietať hlavy a Michaela bude mať prácu navyše, lebo bude musieť utešovať vyhodených kolegov v Patrikovom súkromnom bare. No a pravda o firemnej komunikácii je taká, že slová majú len jeden účel. Maskovať realitu, kým nie je neskoro. Sme ako posádka lietadla, ktorej kapitán do rozhlasu hovorí, že prelietávame nad slnečným pobrežím. Zatiaľ čo my z okna vidíme, že horia obidva motory, a letuška si práve oblieka jediný padák na palube. Komunikácia v našej spoločnosti nie je o hľadaní riešení, je to hľadanie viníkov. A ak projekt vyjde, Patrik pošle e-mail o svojom geniálnom vedení. A ak projekt padne, Patrik pošle e-mail o tom, ako ho tým sklamal a ako musíme vyvodiť dôsledky. Takže na budúce, keď ti pípne e-mail s predmetom update od nášho CEO, radšej ho ani neotváraj, choď rovno na záchod, vyvracaj sa a začni si trénovať úsmev do zrkadla, lebo v ďalšej kapitole sa pozrieme na kariérny rebrík, alebo ako Patrik dokáže zariadiť, aby si stúpal hore len vtedy, ak máš dostatočne flexibilnú chrbticu a žiadnu hrdosť. Tak poďme na to. A nezabudni dať odber a likes.